Na Slovensku po rokoch pribudlo vyše 20 kilometrov elektrifikovanej trate. Ide o úsek tzv. Južného koridoru medzi Moldavou nad Bodvou a Haniskou pri Košiciach, teda na trati Košice-Zvolen. Dnes ho slávnostne otvorili. Stavba stála takmer 67 miliónov eur. Tie putovali najmä z európskych zdrojov. Počas prác zrevitalizovali aj koľaje, zrekonštruovali zabezpečovaciu a oznamovaciu techniku, zmodernizovali tiež nástupištia. Hoci trať vedie väčšinou rovinou, rýchlo zostala na 100 km za hodinu, ale cestovné časy sa predsa len zlepšia. Pre cestujúcich to znamená rýchlejšie spoje do práce, do škôl, do okolitých miest. Je to jeden z krokov v celkovej modernizácii, v celkovej elektrifikácii. Zámerom železníc Slovenskej republiky je elektrifikovať celý južný ťah. Budúci rok chceme, aby po tejto trati jazdili vysoko moderné železničné súpravy elektrické, tzv. Pantery, ktoré majú v sebe zabudovaný digitálny softvér, majú v sebe Wi-Fi, pripojenie a takisto klimatizáciu.